Spája ich láska k pečeniu. No tým najlepším môže byť iba jeden. Začnite piecť teraz. Tri horúce výzvy, dve pozorné porotkyne. Ja poviem, že sa mi ježia všetky chlopy. Dvaja obľúbení moderátori a výnimoční finalisti na ceste za svojím sladkým snom. Vychutnajte si ďalšiu časť najväčšej show o pečení. Pečie celé Slovensko. V premiére v nedeľu o 20:30.